No toto, čo som si vypočul od nového splnomocnenca vlády, ktorý je určený na to, aby sa riešili okolnosti, ktoré sa odohrávali počas pandémie covidu, je úplne šialené. Ale treba jednoznačne povedať, my sa z tejto doby máme poučiť nie preto, aby sme hľadali vinníkov, ale preto, že je veľmi pravdepodobné, že niektoré hegemonické snahy môžu spôsobiť a priniesť nové problémy. Nemáme hľadať vinníkov? A čo, Peťo Kotlár, máme hľadať? Hríby v lese? Veď samozrejme, že vinníkov, ľudí zodpovedných za to, čo sa tu udialo. Veď títo ľudia tu verejne vyhlasovali, že vakcína je sloboda. Zatiaľ, čo ľudia na tú vakcínu zomierali. Veď tu ľudia vydávali modré papieriky a hovorili, ty pôjdeš do obchodu a ty nie. Segregovali našich občanov, našu spoločnosť. Nedovolili ľuďom ísť do obchodu, do potravín, kúpiť si obuv, do reštaurácií, do hotelov. Boli linčovaní a klamaní. A my tu vyslovíme vec, že nie je našim cieľom hľadať vinníkov. A ja sa pýtam, a čo ideme robiť? Veď tí ľudia tu naďalej fungujú. Mikaz je naďalej vo svojom úrade. A Lovásik, jeho zástupca, ktorý je rovnako zodpovedný za to, čo vydávali, sedí na ministerstve dopravy, uráža. Nejdeme hľadať vinníkov? Dvojmetrové rozostupy. Kto to vymyslel? Kto povedal, že 2 metre? Milá vláda, tu sa musia vyriešiť veci. A nie povedať, že nejdem hľadať vinníkov. A čo hľadáme? Ešte raz, hríby v lese?